Tak je tu posledný deň nášho deviatnika s témou láskavosť v práci. Pomodlíme sa žalm 127. Ak páni stavia dom, marne sa namáhajú tí, čo ho stavajú. Ak páni stráži mesto, nadarmo bdejú jeho strážcovia. Zbytočne stávate pred svitaním a líhate si neskoro v noci. Vy čujete ťažko zarobený chlieb, lebo on dáva svojim miláčkom spánok. Hľa, pánovým dedičným darom sú synovia, jeho odmenou je plod lona. Čím sú bojovníkovi šípy v ruke, tým sú vám synovia z mladých liet. Blažený muž, ktorý s nimi tulec naplnil, neutrpí hanbu, keď bude rokovať s nepriateľmi v bráne. Tak, tento žalm, aj svätý František hovoria o možno takej ľudskej marnej práci. A keď sa tak snažíme ľudskými silami, on tu neskôr píše, že keby tej duši, že keby si chcela konať všetko naraz a nedodržiavala by si poriadok, tvoj duch sa unaví, sily ti vypovedia a zo svojej namáhavej a rozčulenej práce nebudeš mať úžitok. A hovorí o takej tej práci, ktorú vlastne konáme tak možno bez takého vedomia, že Boh je s nami. A v podstate tieto dni, neviem, ak vy ich prežívate, ale možno, že ten deň, ten teraz, tak závisí častokrát odo mňa, že ako si naplánujem, čo budem cez ten deň robiť, a v podstate je to také, že ako si ho naplánujem, tak ho budem mať. A niekedy sa možno tak môže stávať, že keď si tak plánujeme dni, takže sa modlíme možno ráno, večer, že si tam vyhradíme taký čas na tú modlitbu a takú rutínu možno teraz, a v podstate cez deň niekedy zabudneme na Boha. A práve v tých povinnostiach a tej prácu, ktorú máme kopec cez deň, a tak práve vtedy si na ňu tak môžem spomenúť, že odozdať tú modlitbu práve vtedy. A že v podstate niečo také, čo je pre nás také namáhavé, čo je častokrát ťažké, možno nejaká otrávna doma povinnosť, niečo, čo nemáte radi, tak práve vtedy si tak spomenúť a mu to odovzdať, že proste robiť také tie každodenné veci, robiť to s takým, s Božou prítomnosťou. V podstate on tu hovorí ďalej, že vo všetkom sa spoliehaj na Božiu prozreteľnosť, pracuj svedomito, vykonaj čo môžeš, a ak budeš pracovať spolu s Bohom, môžeš si byť istá, že tvoja práca sa skončí pre teba najpriaznivejším výsledkom. Tak toto prajem asi aj vám, aj sebe, že teraz, keď sa skončí tento deviatník, takže by sme žili to, čo sme sa teraz modlili týchto 9 dní, že by práve ten deviatník bol takým naštartovaním do týchto nasledujúcich dní, a že by sme aj tak nezabudali na tú Božiu prítomnosť v našom živote, a ak budeme robiť nejakú tú ťažkú robotu, niečo, čo nechceme, čo nemáme radi, tak práve robiť to s takým pokojným srdcom a s takým vedomím, že Boh je s nami. A takým predstavzatím na dnešný deň a aj na tieto dni môže byť, že s láskou a trpezlivosťou urobím všetky svoje dnešné povinnosti a nečakané práce. Tak svätý František a svätý Don Bosco, orodujte za nás. Svätý Jan Bosco, otec a učiteľ mládeže, ty si toľko pracoval pre spásu duší, buď nám vodcom, aby sme hľadali svoje duševné dobro a spásu blížneho. Pomáhaj nám plniť si dobre svoje povinnosti, premáhať náruživosti a ľudské ohľady. Nauč nás milovať sviatostného Spasiteľa, Pannu Máriu Pomocnicu a Svätého Otca rímskeho pápeža. Vypros nám šťastnú hodinu smrti, aby sme prišli k Tebe do neba. Amen.